Ja neviem, ktorú by sme tak. Chcete nejakú konkrétnu? Nie, tá od Prešova, bože. Vy ste to vôbec nepochopili. Co ste šalené? To, šalené, no tak daj tú onú, ktorú, to tú. Dáme spomal. To tú spomal, no. Ale však nie, ja spomal, to sa volá tak, áno. Za dačím šumným tak rýchlo, jak šelenda do tvojich básňoch márne rým hľadám. Za dačím do zahrad, kde nemokríš, ze šeto šali, nestíham za tebu ísť. Počkaj, refren. Toľko, no, tak refren. Práve ma napadol, že jak by som to mohla, že... A môj máš pri vysokú rýchlosť, nemám ju len šestým zmyslom. Čujem ce, vidím ce. Cicím ce. Cicím ce. Cicím še. Čujem. Cicím še. Čujem še. Mám zavrat. Kruci še mi hlava. Zatvorke. Áno. Nahlím še po tvojim boku. A mám už dosť zbytočných pokut. Už som še žandárom dosť naplacil. A nie? Ešte! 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 Super, nie, vo východniarčie? To celý album taký bude. Vieš, tak sa robia vždycky tie albumy, že sa robia také, že tie isté pesničky sa nejak zinak zaranžujú. Tak vidíš, toto môžeš urobiť ďalší album. Tak ešte, nejaký kúsok. Ktorá je ešte taká, no? Tá šalená jabula, už normálne. Tak dá šalená jabula, poď. Záš? No, to nie, všetci. Na-ra-ra-ra-ra-ra. Šalená jabula, že ja te ľúbila. Šalená jabula.